Nikdy nechoď spať, kým neurobíš tento posledný krok k úplnému uvoľneniu. 3-minútový večerný vypínač. Prvá minúta. Defragmentácia mozgu. Vezmi si papier a pero, nie telefón. Zapíš si 3 hlavné úlohy na zajtra a jednu vec, ktorá ťa dnes potešila. Druhá minúta. Uvoľnenie svalového panciera. Posaď sa na okraj postele. Pomaly krúž ramenami dozadu. A potom nechaj hlavu klesnúť k hrudníku. Tretia minúta. Predĺžený výdych. Už ležiac v posteli dýchaj v rytme. Nádych na 4 sekundy. Zadržíš dých na 7 sekúnd. Výdych ústami na 8 sekúnd. Odlož telefón 30 minút pred týmto rituálom. Modré svetlo totiž blokuje melatonín, čo je ako keby si telu hovoril, že je poludnie, aj keď je polnoc. Daj mi vedieť lajkom, alebo napíš do komentára, či máš záujem aj o nasledujúce témy. Čomu sa vyhnúť? Tvoji spánkoví nepriateľ. Čo robiť? Tvoji spánkoví spojenci. Ktorú verziu si podporil? Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujme to spolu.